od bumbanky cukr džou. Knock on low, man, knock on low. Of cottage me. Tire, a cottire. Basta, tu mi dà. Of cottage me. Pirina Mamo Mamo miri Kaisa Kaisa Mamo Mamo miri Dado, dado miro, Kaisa, Kaisa. Dado, dado miro, pale, pale. Ďakujeme. Ďakujeme, že ste prišli. Moje meno je Zea a som veľmi rada, že tu môžem dnes tuto s Miškom vám zahrať pár pesničiek z mojej tvorby. A práve tento song je takou mojou prvotinou v rómskom jazyku, pretože doteraz som spievala iba v angličtine. A túto pieseň som zložila. Je to vlastne v rómštine veľmi jednoduchý text, ale vlastne ho mám veľmi rada, pretože hovorí iba o tom, že keď ste ďaleko od svojich rodín alebo rodičov, tak čím ste starší, tým viac vám začnú chýbať a v jednoduchosti sa tam spieva iba o tom, že chcem, aby sa ku mne vrátili. Ďakujeme. Ešte sa vrátime aj my. Dobrý podvečer. Ja vám prečítam predhovor ku knihe. Niekoľkokrát som začala písať predhovor k rozprávaniu Eleny Lackovej a za každým som v polovici stroskotala. Dá sa povedať o Rómoch niečo viac než to, čo hovorí život? Životná skúsenosť samotnej Rómky. Pokúsim sa teda ešte raz podeliť sa aspoň o to, ako vznikla táto kniha. Prvýkrát som za Elenou prišla ako študentka hinčiny. Fascinovaná tým, ako je Rómčina 1000 rokov odlúčená a tisíce kilometrov zatúlaná od svojej indickej pravlasti, podobná svojim jazykovým príbuzným. Rómčina sa v tom období nevyučovala na pôde nejakej inštitúcie. Až v roku 1976 sa jej ujala jazyková škola v Prahe. A od roku 1991 sa prednáša ako riadny univerzitný odbor na Filozofickej fakulte Karlovej univerzity v Prahe. Ja som sa učila v rodinách Rómov, ktorých som stretávala v pražských uliciach, a ktorými ochotne a s láskou zverovali Romy Pen, svoje kultúrne poklady. Jedným bola povesť o Ilone Lackovej. Elena je oficiálne meno,
Ilona, Ilonka, Rómske. Jej meno pôsobilo ako hviezda nádeje, ktorá vyvedie rómsky ľud z nepochopenia medzi Rómami a Gadži. Lacková napísala prvú rómsku hru, nacvičila ju so svojimi príbuznými v chatrči cigánskej osady. Písalo sa o nej s obdivom v novinách. Pozdvihla Romy Pen z blata ignorantského opovrhnutia. Vydala som sa za ňou stopom do Prešova. Dorazila som za tmy. Prvá skupinka Rómov, ktorých som uctila prosbou vykoktanou v rómčine, aby mi ukázali, kde býva Lacková, ma zaviedla pod okno jej bytu. V prízemnom okne starého domu sa svietilo. Moji noví známi zaklopali na okno. Priviedli sme ti dievča? Tak odpovedali na otázku, Koda, kto je? A odišli. Otvorila mi mladá, veľmi tmavá žena, ktorá mi pripadala nesmierne krásna. Pozvala ma ďalej do kuchyne. Ich vtedajší byt, to bola kuchynka a izbička. Spali v nej 4 deti. Muž nebol doma. Na kuchynskom stole mala Ilona rozložené papiere. Nepýtala sa ma, kto som, čo som, prečo som prišla. Jej prvá otázka bola, nasal bok chali? Nie si hladná? Nevyhnutná súčasť rómskeho uvitacieho ceremoniálu. Bez toho, aby počkala na odpoveď, začala čistiť zemiaky. A potom, vidím to ako dnes, som celkom naisto šla ku kredencu, vybrala nôž a čistila zemiaky spolu s ňou. Ilona si na tento moment tiež pamätá. Raz to komentovala, ako restar sam amare. Od tej chvíle sme svoji. Ďaká. Videli sme Zeu a videli sme Janu Oľhovú, ktorá nám prečítala úryvok z knihy, ktorá je hrdinkou dnešného večera, o ktorej sa dnes budeme veľa rozprávať. Takže ešte by sme mohli týmto dámam a vlastne aj pánovi Michalovi raz zatlieskať, predtým, než začneme takú tú diskusnejšiu časť dnešného večera a vlastne aj dnešného krstu tejto exkluzívnej knihy Narodila som sa pod šťastnou hviezdou od Eleny Lackovej. A nebudem o nej hovoriť ja, budem o nej hovoriť s ľuďmi, ktorí k nej naozaj majú čo povedať. Takže mi dovolte, aby som postupne na pódium zavolala diskutujúcich a diskutujúce. A začneme. Tak tá Zea tu už bola, tak nech ide prvá. Alžbeta Ferencová, Zea. A takisto právnučka Eleny Lackovej. Poď, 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 tento potlesk patrí opäť už tretíkrát tebe. Julia Vráblová, ktorá preložila tento skvost. A kultúrny antropolog, romista Alexander Mušinka a tiež autor monografie o Eleny Lackovej. Nech sa páči, usaďte sa. Tak, vítajte. Máte dva mikrofóny, musíte sa bratsky a sestersky o ne traja podeliť. Ja budem kričať. Nie, všetci do mikrofónu. Ale počujeme sa všetci, áno. Ďakujeme vám teda za pozornosť a tešíme sa, že môžeme diskutovať. Ja som si tú knihu aj priniesla, lebo to je tak krásna kniha, že som si povedala, že vám ju musím aj ja takto v mojej ctenej, nectenej ruke ukázať. A treba povedať ešte na úvod, predtým, než sa dostaneme k podstate, že ona je už vypredaná, čaká sa na dotlač, pokiaľ viem, ale tu je nejakých posledných pár desiatok kusov. Takže ak vás navnadí táto debata, ak ste ešte neboli navnadení si ju kúpiť, tak dá sa to spraviť tu a potom treba čakať na dotlač. Takže buď teraz, alebo močte navždy nie, do marca, kým príde dotlač. Tak, poďme teda k Elene Ilone Lackovej, ako sme počuli už v úvodnom čítaní. Alexander, vy ste teda aj autorom monografie Eleny Lackovej. Prečo práve ona, ako ste na ňu narazili a prečo ste sa rozhodli teda nejakým spôsobom ju rozpracovať? A pretože to je jeden z ľudí, ktorý ma priviedol k romskej téme. Ani nevedomky nechtiac, v 93. roku, keď pre zahraničných študentov sme organizovali nejaké pobyty na Slovensku, požiadali sme pani Lackovú, ktorú som vtedy poznal čiste z Prešova, pretože Prešov je v podstate taká
trošku väčšia dedina, ako obrazne povedané. To aj Slovensko je v podstate, ako to každý každého pozná. Takže my sme sa poznali s pani Láckovou a požiadal som ju, či môže urobiť pre tých študentov kanadských prednášku a ona prišla a povedala, a čo ja budem robiť prednášky? Však tu máte autobus. A v lete 93. roku proste vzala, naložila všetkých nás do autobusu a odviezla do romskej osady do Svinej. Proste a mne vyleteli oči z ďulku, jak sa hovorí. Mm-hmm. Akože proste mal som pocit, že fungujem v úplne inom svete. Bol som upozornený, že mám viacej vrieskať do mikrofónu. Takže tak. Sa ospravedlňujem. A takže to je proste človek, ktorý ma pritiahol a ja stále hovorím, že ak by každý, kto má pozitívny vzťah, ako mu pani Lacková pomohla, položil na jednu hromadu kamienok, tak mám pocit, že Gerlach je Šuvix. Mm-hmm. Ako skutočne. A ako o tom som presvedčený. Akože proste to bol človek, ktorý s obrovským srdcom, otvorený, proste taká esencia človečiny. Akože pre mňa. Takže keď pred pár rokmi bolo 100 rokov, 100 ročnice od narodenia, bohužiaľ nedožitých, 100 rokov pani Láckovej, tak ak by som ocitoval môjho otca, bolo môj psiou povinnosťou proste aspoň niečo napísať o pani Láckovej, tak som to napísal. Je to prvá rómska spisovateľka, dá sa to tak povedať, na našom území? Určite je to jedna z prvých spisovateľek, pravdepodobne asi prvá, ktorá už začala písať už v mladom veku, už tesne pred druhou svetovou vojnou. Máme ešte záznamy z dobovej paradoxne gardistickej tlače, akože proste nejaká tam chybne Mária Lacková, akože píše v Šariši nejaké básničky a tak ďalej. Taká informácia prebehla, ale nedochovali sa, ale v 49. roku bola premiéra prvej divadelnej hry, ktorú ona napísala, a to je Horiaci cigánsky tábor, čo je unikátna záležitosť, pretože divadelnú hru napísanú Rómkou, nacvičenú s rómskym divadelným súborom na rómskú tému, na utrpenie Rómov počas druhej svetovej vojny v čase, kedy sa o rómskom holokauste ani nechýrovalo, neslýchalo, o tom sa začalo hovoriť niekedy v 70-tych, 80-tych rokoch a ona o niekoľko dekád preskočila celú túto diskusiu, tak to je unikát. To je skutočne, skutočne unikát. A potom jej činnosť na Krajskom národnom výbore, ako to agitačná, ako kultúrna osvetová činnosť, ktorá bola. Problémy, ktoré sú spojené, ako odsťahovanie do Čech, vrátenie sa naspäť, odsťahovanie do Čech, vrátime sa naspäť a tak ďalej, pretože ako čo si budeme hovoriť, ako žijeme na Slovensku a ešte obzvlášť na východnom Slovensku, akože nájdete na jedného človeka spriazneného k romskej téme nájdete 10, ktorí budú proti. A 20 ešte aktívne budú proti. Takže samozrejme, akože tá situácia... Tá situácia od 50. rokov do dneska sa v zásade nezmenila. To som chcela povedať, že keď som tú knihu čítala, ona je naozaj extrémne čítavá, že je zaujímavá, ale aj dobre sa číta ten text, je to aj napísané na zadnom prebale. Tak keď tam ona spomínala, že mala spolužiakov, spolužiačky, ktorí niekoľko tried s ňou chodili do školy, ale potom už vypadli a viacero takýchto momentov som si povedala, že fúha, že v roku 2023 sme sa v zásade akože oveľa nepohli. No, Zéa, páči sa, ak tu máš mikrofón, ak... Raz, dva. Funguje? Áno. To som len chcela dodať, že ja som tiež vo svojom ročníku na základnej škole v Prešove bola jediná Rómka v triede. No. Na jazykovej, lebo nechceli príjmať moc rómske deti, aj keď priamo vedľa tej školy bola ulica Tarasy Ševčenky, tak vlastne rómske deti tam nemali moc... nie, že v obľúbe, tá moja základná škola bola skvelá, ale proste sa tam rómske deti nedostali, takže ja so svojou sestrou som bola v ročníku ako jediná Rómka, takže sa to nezmenilo vtedy a teraz asi tiež nie. No je ten progres pomalý, to asi sa zhodneme všetci a všetky, čo tu sedíme. A teraz aj seriál Iveta tak zase otvoril nám nejaké rany a niečo dal na povrch, čo možno
sa nám až tak nechce vidieť a teraz nás trošku donútil to vidieť a skočila som, ale vrátime sa k Elene a vrátime sa k tomuto všetkému. Čo teba najviac prekvapilo, keď už sme v tej súčasnosti a v tom vzťahu k Rómom a Rómkam na Slovensku, čo sa týka seriálu a jeho prijatia? To znamená, že ten level tej veľmi pozitívnej spätnej väzby, ktorý som aj ja videla, alebo skôr možno nejaká kritika, viem, že sa niekto urazil, že zle sa Trebišov ukazuje, takže už na Trebišov tu dnes len dobre. Je to veľmi pekný kút sveta. Mala si niečo, čo ti utkvelo viac v pamäti, alebo čo ťa zaujalo viac, ako si možno myslela, že ťa to zaujíme? No nie je to akože, tak samozrejme veľmi v dobrom ma prekvapilo to, že to má úspech. Samozrejme, keď sme ten seriál vyrábali, tak sme sa veľmi báli, ale nielen ohľadom rómskej otázky, ale ohľadom všetkých otázok, ktoré sa v tom seriáli ako keby otvárajú, či už kresťanstvo, alebo orientácia, alebo pokrytectvo menšiny a tak. Takže som sa naozaj bála, či to príjmu. To som veľmi šťastná, že to prijali. Ale všimla som si takú maličkosť, čo je podľa mňa ako keby podvedomá v hlavách ľudí. Myslím si, že to nie je väčšina ľudí, ale je to, tá menšina je veľmi hlasná na internete. Som si všimla takej reakcie, že vlastne áno, prijali sme to, áno, je to super, ale už by stačilo tej Rómky, že ako keby mi je ten úspech dopriatý len na tých pár týždňov a že teda už vlastne stačí, že veď sú tu herečky, veď sú tu akože ľudia, ktorí by mali v tomto fungovať, že tak už sme, ako keby sme jej dopriali toho šťastia na chvíľku a už to stačí. Že takáto reakcia sa ku mne dostáva, hovorím od malej skupiny ľudí, ale také hlasnejšej. A že vlastne nad tým som nikdy tak nepremýšľala, že aj keď ten úspech je, tak vlastne v podvedomí tých ľudí je to také ako keby, že dobré, ale už stačí. Už akože to je priveľa. Splnili sme si, odškrtli sme si to, ano. Že teraz sme sa chvíľku venovali tejto tematike a máme splnené, že už teraz ďalej. Ako, takže to ale som si takto trošku všimla. Mm-hmm. Inak. A ja som počula takú anekdotu, že ty, keď ťa niekto chválil, aká si talentovaná a skvelá, lebo veď máš asi 250 tisíc talentov v jednom kompaktnom tele, takže to je úžasné. Takže ti povedali nakoniec, že si im povedal, že si Rómka a oni, že a veď to nevadí. Hej, že keď to, si je taká to je moja najobľúbenejšia príhoda. Taká vtipná, ale samozrejme ja viem, že to asi nemysleli v zlom, ale bolo to také vtipné, no, že to nevadí, tak asi keby som nebola Rómka, neviem, že áno, že vlastne to tak prirodzene, podvedome vypadáva z niekedy z tých ľudí a ja sa na nich vlastne ani nehnevám, lebo je to ťažké, akože keď s tým odmala vyrastať a máte to v podvedomí, vy si ani nemyslíte, že to je možno nesprávne, alebo že to je zlé, že sa s niekým tak rozprávate a vlastne tí ľudia si myslia, že mi dajú pochvalu, alebo tým Rómom, že bože, vy ste tak, ale vy žijete inak ako tí ostatní Rómovia a ja si neviem predstaviť, že by som chodila za ľuďmi, nerómami a hovorila, Ježiš, Veronika, vy tak dobre žijete ako iní bieli. Tam moji susedia v Prešove bieli, oni boli takí, no. Vieš, že no. Nikto sa za tebou nezastaví a nepovie ti toto. To je taká tá stereotypizácia nejakej minority, že vlastne všetci sú a ste rovnakí tam a my sme tu strašne každý iný. A pritom všetci sme v zásade vo svojej podstate rovnakí a faktom je aj to, že s predsudkami sa deti nerodia, že predsudky získavajú. Ano. Takže je to vlastne chyba nás všetkých. Ale to je zase na inú debatu, aby sme sa vrátili k tejto skvelej knihe. Kto by to čakal? Však aj vy ste Slovenka. Aj napriek tomu ste úspešná. Aj napriek tomu. Ďakujem veľmi pekne. Ja som čakala, že ako sa to skončí, táto vaša paralela trošku. Ale teda skončila sa pekne, ďakujem. Takže, kniha je tu. Kniha vyšla v slovenčine až teraz, napriek tomu, že je to jedna z prvých slovenských rómskych spisovateliek. A Julia, ty si s tým mala čo dočinenia. Teda, ako to vôbec vzniklo a ako je možné, že ju tu dnes takto máme fyzicky? No, lebo na to, že som z Oravy, tak netrpím predsudkami voči Rómom. Mm-hmm. Priam naopak, aby som teda nadviazala. Ono ich tam na Slovensku máte najmenej. Na Orave je ich najmenej? Mm-hmm. Julka, trošku bližšie mikrofón. No, kniha sa mi dostala ako darček od môjho vtedajšieho priateľa. A bola som úplne fascinovaná. Ja už som teda strávila veľa času predtým aj v rómskych osadách alebo dedinách, kde bola väčšina Rómov. Ďaká zase svojim priateľom, s ktorými sme robili tzv. Projekt Karavana. Veľa sme sa hrali s deťmi a tak. A som povolaním, alebo teda bola som výskumníčka, jazykovedkynia. A táto kniha mi vnášala strašne veľa krát som mala počas jej čítania taký wow efekt, že aha, tak to bolo takto a takto. A vlastne na mnohé stereotypy, ktoré kolujú a nikdy sa mi akože nejako nepozdávali, som tu dostala také fajn odpovede a zároveň v nádhernej poetike,
a s takou prezentáciou pravd, ktoré sú asi úplne nespochybniteľné, také aj kniha obsahuje veľa takej tej frazeológie, takých tých prísloví, ktoré nám vlastne toto obohacujú, ktoré nám toto prinášajú. Že vlastne, čo robí človeka šťastného, čo je v živote dôležité. A znie to ako klíše, ale niekedy nám to chýba. A ja som tú knihu nevedela odložiť. Potom som ju požičala kamarátke, nevedela som sa k nej dostať späť. Kniha kolovala neviem akými kruhmi. Zistila som, že vlastne sa ani nedá tak ľahko zohnať. A tvrdohlavo som si postavila hlavu, že tak toto musí výjsť. Toto dielo proste musí prísť bližšie k tým, ktorým v podstate patrí. A postava Mileny Hübschmannovej, ktorá vlastne, ktorý príhovor vlastne sme aj čítala pani Olhová, bol pre mňa ako taký idol toho, čo má akademička robiť. Že nie iba akoby brať údaje a dáta a písať štúdie, ale ten ľudský rozmer, ktorý v tom je a ako tú prácu vlastne vrátiť. A tak to je taký, možno taký boj, ktorý akademici niekedy máme, že medzi takouto angažovanou vedou alebo nejakou to objektívnou a tak. Jednoducho, toto bola angažovaná vec, toľko som domrzala do Tomáša Hučka a Ferčiho Malíka, alebo možno ani neúplne dlho, lebo boli hneď nalomení, že sme sa rozhodli knihu vydať. A keď do toho skočím, ty si ju čítala teda v češtine? Ja som ju čítala v češtine. Lebo v češtine vyšla v roku 97. Prečo u nás teda vychádza až v roku 2023? Že boli tam nejaké aspoň pokusy, alebo akým spôsobom sme teda toto nemali tú knihu, keď je to vlastne naša Elena? Údajne pokusy nejaké boli. Ja som úplne nebola v tomto zorientovaná na to, že ja som si postavila hlavu a idem. Myslím si, že to je dosť spôsobené tým, že ten knižný trh československý je taký, aj češtinu považujeme za zrozumiteľný jazyk, ale zo skúsenosti alebo z práce s ľuďmi, ktorí majú iný materinský jazyk a hoci vedia dobre po slovensky, viem, že čeština sa im prijíma a hlavne číta ťažšie. No. Takže aj toto je ako keby taký medzikrok k tomu, aby proste bola taký ten, aby bola vlastne kniha alebo posolstvo knihy komunikované čo najbližším spôsobom, najlepšie prijímateľným tým ľuďom. Aleksandr, by ste chceli niečo? Ja len to vysvetlím pár takých drobností a poznámok a dúfam, že mi kolegovia, ktorí tu sú, odpustia, pretože tu v publiku je pár ľudí, ktorí si myslím, k romskej téme môžu povedať stokrát viac, než ja. Je tam Arnemann, Inge Antalovo, tu vidím, Reného Lužicu, tam je pán Hero niekde, Abel Ravas. Takže dúfam, že mi odpustia veľmi zjednodušene. Táto kniha má dve autorky. A je to pani Lacková a Milena Hübschmannová. Ako bez ani jednej z nich by tá kniha nevyšla. Alebo nevznikla. Elena Lacková dala príbeh, dala skúsenosti, dala spomienky, dala tú emóciu. A Milena Hübschmannová je rozhlasáčka, ktorá pozná rómsky terén veľmi dobre. A zároveň je bola remeselne veľmi zdatná, ktorá to dokázala napísať tak, aby to bolo čitateľné aj pre človeka zvonku. A odovzdala tú emóciu ľuďom, ktorí tú skúsenosť, ako má pani Lacková alebo Milena Hübschmannová, nemala. To je jedna vec. Druhá vec, prečo to nevyšlo na Slovensku? Tá kniha bola napísaná v češtine od začiatku. Preložiť do slovenčiny, a to chce dve veci. Prvú tu už Julka naznačila, spoločnosť musí na to dozrieť. Čeština ešte v 90. rokoch bola ako pre publikum, ktoré v zásade číta, tak je to knihy ako úplne prirodzená. A zase to nebolo široké publikum. Po 30. rokoch už vychádza generácia, ktorá si to ráda prečíta a má možno problém s češtinou, takže no, si už to nerozumie, už nerozumie. Tak, a to znamená, že tá slovenská spoločnosť musela dorásť na to, aby si takúto knižku prečítala a prečítala si ju v slovenčine. A to Julka môže potvrdiť. A preložiť túto knihu do slovenčiny, to je Kristova robota. Pretože ona sa odohráva na Slovensku, na východnom Slovensku, ktoré je hodne špecifické a je písaná pre českého čitateľa v češtine. A skúste preložiť niečo z češtiny do východoslovenského kontextu.
keď ten pôvodný text nemáte, pretože neexistuje. Takže spustu takých tých nuancov pri prekladoch, ktoré boli... otec pani Láckovej bol Mikuláš Doktor. A teraz v češtine potrebovala Hipšmanová povedať, len príklad použijem. Domácké meno Mikuláš. V češtine sa používa Mikluši. Jo, Mikluši tam a co deláš Mikluši a tak dále. Ale v slovenčine to nemáme. V slovenčine to je Miki. Ale Miki je Mikuláš a aj Michal. A teraz pokiaľ neviete, ako to v tej veľkom šariši bolo. A teraz čo tam použiť? Ako, pretože použijete niečo, čo síce vystihuje, ale miestny povedá, sorry, ale tak to sa u nás nepovedalo, čo Julka asi dostala odo mňa niekoľko kvapiek, akože. Veľmi veľa a som za všetky veľmi vďačná. A to je veľmi ťažké preložiť niečo do jazyka, keď to v tom jazyku nebolo, ale odohráva sa to v tom priestore. Takže aj na to trebalo trochu dozrieť. A táto kniha má paradoxne ešte jeden obrovský dlh. A to je proste, ako už som tu registroval niekoľkých romistov, to čaká na nich, chýba preklad do romčiny. Chýba preklad do romčiny. Vy ste mi zodpovedali všetky otázky jedným šupom. Ja som tu úplne zbytočne. Ja neviem, na čo to tu ja moderujem. Alexandre, nie, ja sa veľmi teším, samozrejme. Takže v romčine táto kniha ešte nie je a mala by byť. Poďme trošku... Pardon, ešte jednu poznámku. Ja sa ospravedlňujem. Tá kniha v češtine... Nie, že mala 4 dotlače, má 4 edície. 4-krát už vyšla na novo. Vždycky s doplneným vyšlifovaním a tak ďalej. Takže proste Češi si ju vydali 4-krát už. A my ju vydáme viackrát. Ja to cítim. Ja tiež. Určite by to táto stalo, ja si myslím, že táto kniha by mala byť povinné čítanie na základných alebo stredných školách. Ale to je iba môj skromný názor. Betka, tak ty si samozrejme hudobníčka, si talentovaná, to už sme si povedali, ale ďakujem. Ty si tu dnes aj v úlohe právnučky pani Lackovej. Ona zobrala v roku 2003, čiže vy ste sa ešte stretli. Máš na ňu spomienky a čítala si ty túto knihu v ktorom bode svojho života? Mám na ňu spomienky. Vlastne som mala... No, ja som akože už som... Nebola som teda malé dieťa, mala som 90 rokov, takže... Nevnímala som ju teda vtedy, ako vedela som, že moja prababka je spisovateľka, ale samozrejme pre mňa to bola moja prababka a nevnímala, alebo neriešili sme ako deti, čo píše, alebo o čom píše, takže samozrejme vtedy sme to neriešili. A riešili sme iba to, že ideme na oslavu k narodenín, alebo že na nejaké spoločné rodinné akože podujatie. A spomínam si na to dobre, bola staršia samozrejme, a bola taká prísna, dosť, a moja prababka už v tom staršom veku. Že na vás ako pravnúčata bola prísna? Celkovo na všetkých. Ale tak zase pri tom, čo ona prežila, no dalo no, sa nebyť prísna. A vtedy som tomu ako keby nerozumela, vieš. Alebo teda, boli sme decka a vlastne sme si hovorili, že ona je taká prísna. Ale vlastne strašne fajn, takže sme boli také, že akú má náladu, kedy, ako. Ale to ako dieťa tomu nerozumieš, vieš. A k tejto knihe som sa ja dostala až v Prahe pred 5 rokmi. Pretože my sme mali doma všetky knihy, ale ja som sa skôr dostala k tým romským rozprávkam, pretože tie boli aj v školách. Ktoré tiež teda pani Lacková napísala. Áno, to boli proste rozprávky pre deti. To som stále vedela a poznala. A zrazu som sa prichádzala po Václavskom námestí a vo výklade v knihkupectve som zrazu videla, že Elena Lacková, taká krásna ružová kniha a... Vlastne som sa zahambila sama pred sebou, že som sa k tej knihe ja sama dostala až teraz, hneď som si ju kúpila a práve som si ju prečítala v češtine a túto knihu som začala čítať teraz, pred 2 týždňami, pretože presne je to úplne iný zážitok. V tej češtine mi to šlo tak, aj keď ja tam žijem už 7 rokov, tak nejak som to úplne necítila, snažila som sa to čítať stále dookola, som sa vracala ako nejaké kapitole. A v tej slovenčine je to teda oveľa príjemnejšie na to čítanie pre mňa a dostala som sa. Takže v priebehu tých 5 rokov to bola česká verzia a teraz slovenská. Ktorá sa ti teda samozrejme páči viac, ako som pochopila. Áno. O trošku. Ale nesúťažíme. Už si nemôžem, vieš, dovoliť mňa. V tom Česku už... majú veľmi radi a ja ich mám rada. A... My tu máme všetkých radi, všetci sa máme a všetky navzájom radi. A radi v akejkoľvek krajine. Povedzme si ešte to, že ja keď som čítala tú knihu, tak pani Lacková anglicky má taký výraz, že trailblazer, že je taká akože dáva nové trendy, že proste rozráža nejaké,
nejaké zažité stereotypy. Aké to je? Neviem, či to tak aj ty si vnímal. Ja chápem, že vnímať svoju rodinu je iné, ako vnímať pre mňa niekoho cudzieho. Že máš takto akože výrazne unikátnu prastarú mamu. Že je naozaj niečím extrémne výnimočná. No presne ako si povedala, akože keď sa to týka... Ale vnímala si to tak? Lebo no, možno... No nie práve, akože, alebo teda nie... Ja mám 31 rokov a hovorím, do tých 25 som to fakt riešila. Áno, moja prababka, stále som mala v hlave iba príbeh toho, že to bola silná žena, že študovala vysokú školu, že bola vzdelaná, ale mne to stále prišlo normálne, lebo my sme šli tou istou cestou, hej, že... Vlastne nás odmala moja mamka, akože celá rodina, vlastne musíš ísť na pedagogickú, musíš študovať, musíš mať samé jednotky. Takže pre mňa to nebolo nič výnimočné, vieš? Ja som si hovorila, no tak vlastne iba pokračujem v tom, čo robila moja mama a čo robila moja prababka a proste to tak je, moji spolužiaci sú takí istí ako ja, nie je to nič výnimočné. Samozrejme, to bola hlúposť, pretože v určitých chvíľach pretože keď som sa dostala k tej knihe a k tomu všetkému a ja ako žena som to pochopila, tak ja som to už povedala tuto v rozhovore, že nejde len o výnimočnosť pre mňa v rámci tej rómskej otázky, ale ja to skôr vnímam ešte z výnimočnosti strany tej ženy. Že mňa vlastne v tom príbehu najviac zaujalo, že žena akýkoľvek farby pleti v tých rokoch, je jedno, kto by to bol, ak by toto všetko zvládla a ešte aj študovala vysokú školu a proste obracala sa a cestovala a vychovávala deti a písala a venovala sa, tak vlastne to ma najviac baví na tom príbehu a to si najviac cením. Inak to si krásne vystihla, lebo ono to nie je len o tom rómskom aspekte, ale naozaj to je, že feministická literatúra toto vo svojej podstate. Vy to tak vnímate trošku, lebo ona naozaj išla proti konvenciám, ktoré boli v tom, čo sa veľmi zažité. Sú tam veľmi pekne opísané príbehy, kde išli si ju niekde uctiť po tej divadelnej hre a vrátila sa domov a muž ju zbil, lebo čo sa ona má kde niekde tralágať a nechať si brať nejaké kvety za nejakú hru. Potom, keď prišli po ňu druhýkrát, že si ju chcú uctiť, tak išla v tých svojich kuchynských šatách, aby si nemyslel muž, že ide niekde mulačagovať alebo žúrovať, ale že ide teda naozaj za prácou. Vnímate to? Vnímala si to aj ty tak, že ten aspekt takej silnej ženy, ktorá búra viacero tých kategórií a tých stereotypov? Áno, jednoznačne. Tam to má viacero rovín. Mne sa páči aj taká časť, kde ona už teda robila osvetovú pracovníčku a na krajskom výbore a tak ďalej. A potom už nemala prácu, nejako prišla o toto a bola donútená ísť predávať na púte náramky. A toto bolo pre mňa veľmi silné, že aké to muselo byť pre ňu ťažké. Pani, kúpte si prstienok. Že ona, tá, ktorá väčšinu svojho života sa snažila tak akože na tie ženy a najmä pôsobiť, že postavte sa za seba, pozrite sa, ako žijete, alebo môžete chcieť viac, tak zrazu bola takto ako keby späť. Ale ona zvládla aj to. Ako ja si neviem predstaviť, ako to bola úžasne silná žena. Je to v tomto smere veľmi inšpirujúce. Súhlasím. Dáme si teraz ešte jedno čítanie, aby sme vás ešte trošku viac nadnadili na tú knihu a potom budeme rozprávať ďalej o tejto skvelej knihe a o všeličom inom. Takže ak môžeme ešte Janku Oľhovú raz poprosiť, aby prišla nám prečítať ešte jeden úryvok z knihy. Tak teraz niečo zo spomienok pani Lackovej. Mala som veľmi dobrú rodinu. Môj detko sa volal Andrej a babička Bora. Ocko sa volal Mikuláš a mamka Mária. Mne dali meno Ilona, pretože to bolo vtedy v móde. V tom istom roku, ako som sa narodila ja, sa v našej osade narodilo 5 dievčatiek a z nich sme boli 3 s menom Ilona. Otec nevedel čítať. Babička ho síce dala do školy, pretože dedo bol ako dieťa sluhom u grófov, lenže ocko prišiel do prvej triedy a mal sa naučiť básničku po maďarsky, keďže vtedy boli na Slovensku maďarské školy. Básničku sa nenaučil a tak učiteľ prehol cez koleno a vyšľahal prútikom. Otec zo školy ušiel a už sa tam nikdy nevrátil. Otecko bol vynikajúci hudobník, hral prvé husle, vedel hrať aj na viole, na base či na cymbale. Od svojich 14 hral s detkom v kapele.
Bolo nás 10 detí. Najstarší Jožko sa narodil v Rusku, keď mal 17, umrel. Ďulko zomrel v 7. mesiaci. Potom ja, Maruša, Tono, Haňuša, Adamko a Vilma. A ešte s nami vyrastali dve dcery z otcovho prvého manželstva, Ema a Marga. Keď som sa narodila, mamka sa vydesila, taká som bola čierna. Myslela si, že je to špina. Vzala lúh a drhla mi tváričku, až som vraj bola samá krv. Jačala som na celú osadu. Pribehla babička, otcova mamka. Preboha, čo to robíš? Vzala ma a odniesla k sebe do komórky. Keď to dieťa je také strašne čierne, nariekala moja matka. A čo by si chcela? Veď je to rómske stvorenie. Moja mamka bola bielučká, pretože pochádzala z poľského rodu. Varšavská sirotka. Jej matka umrela pri pôrode, otec o 2 roky neskôr. Ujal sa jej strýko. Keď vypukla vojna, strýka povolali. Mamka mala vtedy 14. Narodila sa v roku 1900. Strýko jej dal do vrecka rodný list a pár zlatiek. Vrecko jej zavesil na krk a povedal: možno, že sa ešte uvidíme, ale možno nie. Poboskal ju, odišiel a už sa nevideli. Varšava bola zbombardovaná a sirotinec, kde matka žila, evakuovali do Moskvy. Chovanky nešili rukavice a mundúry pre front. Na elektrickom stroji, už tedy existovali elektrické šiace stroje. Dievčatá najskôr prespávali v továrni, potom ich rozmiestnili do ruských rodín. Mamka sa dostala k osamelej Ruske, do malého dreveného domčeka na okraji Moskvy. Môj ocko medzi tým bojoval na fronte, no totiž nebojoval, pretože sa mu bojovať nechcelo. Bol predsa hudobník a nie zabijak. Pri jednom útoku padlo mnoho vojakov, otcovi sa nič nestalo, nemal ani škrabanca, ale zvalil sa na zem a tváril sa, že je zabitý. Tí naozaj zabití padali na ňo, ležali. Ležal pod mŕtvolami, zaživa pochovaný. Rakúsko-uhorskí vojaci ustúpili a územie obsadili Rusy. Odpratávali mŕtvoly. Otec, ako pod nimi ležal, bol už tiež viac mŕtvy, než živý, ale dýchal. Nejaký Rus ho chytil za kabát a spýtal sa: bolný? Otecko len pokýval hlavou. Vzali ho do zajatia a to si práve želal. Austriáci, ako ľudia volali rakúsko-uhorských zajatcov, robili na jednom veľkostatku nedaleko Moskvy. Pracovali na poliach a starali sa o dobytok. Otec nám rozprával, že v poliach to bol samý had. Had je džungalo, ohyzdný, niečo, čoho sa Rómovia strašne boja a štítia. Je to nečistá sila. Otec sa samozrejme tiež bál. Nikolaj, spýtal sa ho ruský dozorca, bojíš sa hadov? Ruku mal za chrbtom a držal v nej veľkého čierneho hada a chystal sa ho dať otcovi za krk. Ja bať sa hadov? Hovorí otec. Ja som s nimi obchodoval. U nás jedia hady grófy a kniežatá a ja som ich pre nich chytal. Skutočnosť bola taká, že môj detko ako chlapec chytal pre grófa Pálfyho žaby. Z toho si otec urobil predstavu o grófskej strave. Ha, akurát, že vaše hady, to je oproti našim hadom fraška. U nás je had taký, že ho neuniesú štyria práporčíci. A keď hada pečú, myslíš, že sa vojde na jeden pekáč omyl nášho hada? Musíš piec v peci, kde sa vypalujú tehly. A keď potom zješ sústo, hneď si o kilo ťažší. Ruský dozorca len vyvaľoval oči a tak sa hanbil za menej cennosť ich hadov, že toho úbohého tvora pustil z ruky a nechal ho ujsť. Otec sa potom pre istotu prihlásil na prácu v chlieve, aby na ňo náhodou na poli nezaútočil had, akého neuniesú ani štyria práporčíci. No otecko bol muzikant. Nie paholok pri kravách, túžil hrať. A keďže potom naozaj túžil, tak keď sa o niekoľko dní na statku ocitol akýsi potulný harmonikár, Rus, otec k nemu sa okamžite pridal, zmizol zo statku a potom spolu putovali krajom a vyhrávali po krčmách. Otec mal nesmierne cenné husle, vraj za ne dostal 10 000 rubľov. Dostal by, keby ich predal. Už si nepamätám, ako sa k ním dostal, ale celý život na ne spomínal.
Raz sa vydávala mamkina kamarátka, pozvala na svadbu toho ruského harmonikára a môjho otca, aby hrali. Moja nastávajúca mamka mala na tej svadbe úlohu družičky. Hneď ako sa otecko na mamku prvýkrát pozrel, hneď ako ju prvýkrát zbadal, dočista sa zbláznil sa do nej. Pretože mamka bola nesmierne krásna, biela, žiarivá. Mala dlhé, svetlé, husté vlasy, štíhlu postavu. Bola asi taká veľká ako ja. Otecko okamžite vedel, že to je pravá a jediná žena, s ktorou bude žiť do smrti. Otec už mal v Šariši ženu a dve céry. Vzal si chudobnú Slovenku. Ale hneď ako odišiel na vojnu, jeho prvá žena dala obe dievčatá k našej babke a začala žiť s iným. Babka to dala odkázať otcovi na front a on bol z toho veľmi zničený. Ale keď však uvidel moju mamku, bol rád, že ho jeho prvá žena nečaká. Kamarátkina svadba sa skončila a mamka sa zberala domov do dreveného domčeka. Otec ju z diaľky sledoval. Vošla do domu, zamkla za sebou dvere, no a otecko vedel, kde býva. Ďalší deň tam prišiel, skôr než sa robotničky vracali z továrne, priniesol liter vodky, dal ho domácej a povedal jej, že ju zabije husľami, ak ho nevpustí do izby tej zlatovlasej poľky. Domáca vzala liter z vodky a pustila ho dnu. Schovala ho pod posteľ, zamkla za ním a odišla niekam preč. Mamka sa vrátila z továrne. Už mala takmer 15 rokov. Bola zbožná, pretože ju vychovávali mníšky v sirotinci. Mala posteľ s baldachínom, kľakla si k posteli a začala sa modliť. A keď sa domodlila, otec vyliezol spod postele a povedal, Máňa, od tejto chvíle si moja verná žena a ja som tvoj verný muž. No a potom s ňou robil, čo chcel. Mamka sa bála, plakala, ale otec povedal, nikdy v živote ťa už nepustím zo svojich rúk. A tak sa stalo, tí dvaja spolu zostarli v láske. A keď mamka zomrela, otecko umrel 6 nediel po nej, pretože bez nej nevedel existovať. No a vtedy, ako sa patrí, o 9 mesiacov sa narodil môj brat, Joško. Lenže mamka otcovi odrazu utiekla. Prečo mu ušla, mi nepovedal ani on, ani ona. Otecko ju hľadal ako šialený. Mesiac blúdil po Moskve, vo dne, v noci, od domu k domu. Mesiac nespal, nejedol, chodil a hľadal mamku. Raz večer prišiel k takému malému, schátranému domčeku, nakúkol dnu a čo nevidí? Mamka na peci ohrieva čajík môjmu malému bračekovi. Otec vzal svoje umelecké husle, ktoré stali 10 000 rublov, rozbil nimi okno, sklo lietalo na všetky strany, husle praskli, ale to bolo otcovi jedno. Preskočil cez okno a povedal, Máňa, pôjdeš so mnou do Šariša. Ďakujeme Janke Olhovej. Ďakujeme. No, tak niektoré zvyky sa už zmenili teda za ten čas. Chvála Bohu, hovorí Betka. Alexander, ako je vnímaná osobnosť Ilony alebo Eleny Lackovej medzi Rómami a Rómkami? Pozitívne. Je to taký ako keby model nejakého toho, čo by chceli dosiahnuť? Ako, paradoxne si myslím, že moja skúsenosť hovorí, že buď ju nepoznajú vôbec, a to je menšina, a tí, ktorí ju poznajú, a to je väčšina, tá ju vníma vysoko, vysoko pozitívne. A je to symbol toho, čo by sme nazvali etnoemancipačný proces, ktorý Rómovia prechádzajú od druhej svetovej vojny, ale hlavne od 89. roku. A ona je jedným z takým tých najžiarivejších symbolov ako celého tohto procesu. Už sme spomínali, prvá divadelná hra, ktorá potom táto kniha, prvá
porevolučná kniha, ktorá vyšla v rómskom jazyku. To sú tie spomínanie, čo teda spomínala, ako rómske rozprávky, to vyšlo slovenské v rómčine. To bola vôbec unikátna kniha, pretože to bola prvá rómskojazyčná kniha vôbec, ktorá vyšla. Pani Lacková bola neuveriteľne aktívna. Ako ešte, myslím si, že posledných pár mesiacov, kedy už fakt fyzicky nevládala, ale dovtedy, v druhej polovici 90. rokov, to urobila stovky, skutočne stovky besied, rozhovorov, stretnutí v školách a tak ďalej. Akože, ako toto by polovička z nás nedala ani náhodou. Pre ňu to bolo úplne normálne. Ja som chcela povedať, že ja to ani v 34-ke nedávam. Ako, takže mať 3 besedy za deň, ako v 70-ke, ako ľavú zadnou ráno na jednej škole, na obed na druhej škole, po obede v knižnici ešte niekde a vždycky proste ona to vnímala ako svoje poslanie. Takže ako je to fakt symbol, ktorý tak, samozrejme, že znovu žijeme na Slovensku a Romovia nie sú žiadna výnimka, akože proste, ako, ak by sme chceli, nájdeme ako ľudí, ako, ktorí ju nemuseli, ale akože to nájdeme, bolo by divné, keby takí neboli. Ale je ich výrazne menej. Ako je ich výrazne menej. Akože, ako pani Lacková jednoznačne akože je symbol. Betka, keď tak rozmýšľam nad tými paralelami medzi vami, ty nejaké vnímaš? Lebo sú tam tak, to hudobníctvo tam bolo veľmi prítomné, keď nie priamo u pani Lackovej, ale v jej rodine. Ona sa odsťahovala do Prahy, ty si sa odsťahovala do Českej republiky a tiež si sa trošku stala, aspoň v mojich očiach, aj prostrednícom toho seriálu Iveta, možno nejakou vzorovou ženou pre možno nielen rómske dievčatá, ale myslím, že primárne asi aj pre rómske dievčatá, keďže konečne vidia hlavnú úlohu niekoho takého, ako sú oni. Takže vnímaš, že sa možno niečo do teba tak prelialo z tej tvojej prababičky? Ďakujem za tvoje slova, teda to ma teší, ak to trochu takto vnímaš. Ja v podstate dúfam, že čo sa týka tých rómsk, keď sa bavíme teraz v rámci rómskej otázky o mladých dievčatách alebo o ženách, neviem, ako ja si nemyslím, že som niečím výnimočná, len si myslím, že som buď mala nejaké šťastie, alebo som pracovala veľa na sebe a to šťastie plus a nedala som sa odradiť. Tak tým si výnimočná si práve vymenovala tieto tri veci napríklad. Ano, asi. Ale dobre. A ja sa tej práci so ženami venujem už dlhšie a strašne ma to baví. Dostala som sa k tomu cez tanec pred 4 rokmi, 5 tak aktivnejšie práve v Čechách. Ale troška nevedomky, lebo ja som len chcela učiť tancovať a vôbec nešlo o to, aby to bol nejaký zámer, že chcem pracovať so ženami. Ale cez ten tanec sa ku mne dostali práve ženy, ktoré potrebovali vypnúť, ktoré potrebovali načerpať energiu. A vlastne moje tanečné hodiny sa netýkali nejakých choreografií, ale týkali sa hlavne improvizácie. Pretože pre mňa slovo improvizácia v živote znamená akože strašne veľa. Ja milom improvizáciu v tanci, v spievaní, v rozhovoroch. Mám rada, čo z ľudí vyjde v rámci improvizácie, niečo, čo nie je nacvičené. A keď improvizuješ, tak vlastne tú hlavu extrémne vypneš, pretože premýšľaš len nad tým, čo sa bude diať. A tam som si uvedomila, že ma tá žena s tými, teda, že ma tá práca s tými ženami strašne baví. A stále som sa pohrávala práve s tou myšlienkou, že by som sa chcela trochu venovať aj rómskym dievčatám. Len som si nevedela nájsť nejakú tú cestu, nechcela som, aby to bolo nejak na silu, aby som ja sama seba pasovala za niečo, čo akože nemusí byť pre niekoho pravda. Len som im chcela odovzdať nejaké svoje skúsenosti a takže ja dúfam, že tá Iveta bola možno také otvorenie tých dverí k tomu, že by som sa mohla dostať či už k rómskym, nerómskym, akýmkoľvek ženám, dievčatám, lebo by som s nimi strašne veľmi rada pracovala a predala im niečo, čo mne pomáha a hlavne mne pomáha ich energia. Takže ja som si uvedomila, že dosť potrebujem k životu nejaký projekt. Ja to nazývam, že potrebujem projekty, takže ak nemám nejaký projekt a v tom projekte sa nenachádza aspoň nejaká žena, tak ma to nebaví. Chápem. Takže to je inak chválihodné. Toto si nechaj, že nech sa tam nachádza aspoň nejaká žena. Bodaj by viacerí mali takéto projekty v živote, ale to je zase iná debata.
Počula som dokonca, že ty by si možno nacvičila s divadlom Horiaci cigánsky tábor, že si niekde hovorila, že možno by si sa do toho dala, že by si urobila taký remake v rodinných... To máš veľmi tajné informácie. Ja a Siska sme vlastne jedno. Nie, tak samozrejme mi to len tak napadlo. Povedala som to teda nahlas. Asi by som tomu, k tomu samozrejme potrebovala veľa ľudí, povolaných k tomu, ale keď som si to tak čítala, tak prečo nie, vieš, to divadlo je kúzelné, to, je to úplne niečo iné ako televízia. A ja som to totiž to, ono to hral Romatan, že, potom. A Romatan je také rómske divadlo v Košiciach a my sme na tom boli, keď som bola malá, ale samozrejme som netušila, že to je táto hra. A doteraz si pamätám, pretože v tom divadle hrali môjho otca súrodenci, boli súčasťou toho divadla. A moja teta Ivana Ferencová, jedna skvelá, úžasná speváčka a herečka, a ona vtedy zahrala veľmi neskutočne tú postavu, jednu, takej starej pani, a myslím, že jej to otvorilo dvere tiež, že ju chceli vlastne potom televízie a mohla byť herečkou a tak. Ona sa tou cestou nevydala, ostala v divadle. A bol to super zážitok, takže možno by bolo fajn to nejak obnoviť, možno k tomu niečo pridať, možno to trošku pozmeniť na súčasnejšiu situáciu, nie úplne, ale možno tam urobiť nejaké dejstva. A, ale hovorím, ja som len blázon, čo má veľa nápadov a potrebujem k tomu ľudí. Tak tu sú nejakí ľudia napríklad. Si tu? Nejakých ľudí vieme zohnať, ja si myslím, že by to bolo skvelé a určite by sme všetci a všetky na to radi išli. Alexander, vy ste chceli niečo dodať, alebo ste sa len tak ako prikyvovali? Aby ste nemali pocit, že nemáte slovo. Mám k tomu dodať niečo? Ako ja môžem čomukoľvek. To mi je úplne jasné. To mi je úplne jasné. Ale teda poďme tak, že rýchle... Môžeme ako zneužiť tú situáciu? Ako, sama si toto môže? Pretože keď ste sa pýtali, akože čo ľudia na Elenu Láckovú, tu sedia minimálne dvaja, ktorí ju poznali a spolupracovali s ňou. Aha. Tam vzadu je fenomenálny Arne Mann, etnológ a autor úžasnej monografie o rómskych kováčoch na Slovensku a asi najlepší etnológ a romista na Slovensku. A tu vpredu je René Lužica, ktorý napísal teraz monografiu práve o Láckovej. A ak si pamätám, tak René, ty si s ňou pracoval ešte na slivkovom filme Deti vetra, ako, ktoré boli, a Arne na tom známom s Gruskom, čo ste pripravovali ľudia z rodu Rómov, Východ na 1986, keď si to pamätáme. Akože, ako, takže to, tu sú ešte dvaja ľudia, ktorí ju zažili ako osobne a myslím si, že by takisto dokázali ostatným povedať veľmi veľa zaujímavých vecí o Ele. Takže z tejto diskusie urobíme takú sériu diskusí. Máte ich tu v Bratislave, takže. No, výborne. Ale vidíš, tu máš zase, Betka, že aj ich môžeš nejak zapojiť. Teda, tak. Už sme vlastne vymysleli nejakú produkciu. Tak chceli by ste tam byť zapojení herecky? Niečo im vymyslíme. Niečo vymyslíme. Poďme na záver, aby sme ešte stihli aj pokrstiť túto knihu dnes veľmi láskyplne na Valentína. Jeden dôvod, prečo by si mali ľudia, čo sú tu, ľudia, čo nás sledujú, budú sledovať, budú počuť o tejto knihe, by si ju mali prečítať. Veľmi stručný. Tak ja sa asi budem opakovať. Stručný dôvod je, lebo vidím teda hlavne ženské publikum, teda väčšinu. A, takže asi sa budem opakovať, iba hlavne kvôli tomu, že ak ste momentálne možno v nejakej situácii, že o sebe náhodou pochybujete, alebo si myslíte, že nedokážete niečo, ste v nejakej ťažšej situácii, alebo máte zlý deň, myslím, že táto kniha nám všetkým otvorí oči, že to tak vôbec nie je a môže byť lepšie a dokážeme byť teda lepšie a dokážeme to urobiť lepšie a byť silnejšie. A je to naozaj pútavé čítanie. A keď tú knihu dočítate, tak si poviete, že žena asi dokáže naozaj všetko. Súhlasím. Julka? Ja som sa takéto otázky tak bála. Aj som sa sťažovala tu. Ty sa už vopred sťažovala na moje otázky? Nie, ja som sa sťažovala na to, že čokoľvek o tejto knihe poviem, tak iba tak škrabnem. Aha, že vlastne to neviem povedať, ale ja som tú knihu prekladala v asi najťažšom životnom období a bolo to nesmierne akože povznašajúce, pomáhalo mi to vo všetkom. Uvedomila som si presne toto isté, že človek a najmä žena je kôň, že proste prežije všetko. A, alebo teda takmer. A že
tam už len z tohto vedomia proste pochádza obrovská sila a tak. A ešte je to fajn prečítať si aj o tom, že možno niekedy, keď sa nám niečo v našom živote nepáči, alebo vzťahy, ktorými sme obklopení, nie sú až také láskyplné, ako by sme chceli, tak či to trochu nie je aj tým našim takým pregadžovaním sa, že možno, možno sa oplatí proste žiť aj trošku inak. Pregadžovaním sa. Mm-hmm. Žena je kôň a pregadžovaním sa je veľmi pekné vystihnutie tohto celého, ale bola si veľmi originálna. Alexander? Ja nie som žena, takže akože ja to asi poviem ďakujem za túto informáciu. Z trochu z iného súdku. Ako romista môžem povedať, že o Rómoch je napísaných strašne veľa vecí a len málo z nich má aj skutočne nejakú hodnotu. Ako, pretože často to píšu ľudia, ktorí o Rómoch akože vedia veľmi málo alebo skoro nič. Proste tak z rýchlika napísať. Toto je podľa mňa kniha Diamant. Ako skutočný diamant, pretože je napísaná z rómskeho pohľadu. Obidve autorky poznajú, ako majú prežité to rómstvo, ten Romy Penn. A ak niekto chce pochopiť Rómov, pochopiť vnímanie, toto je jedna z veľmi dobrých, ciest, ktorú jednoznačne odporúčam si prečítať. Ďakujeme a ja by som teda dodala, že naozaj nie len pre ženy. Toto nie je, aby ste si nemysleli, že to je akože, že len ženská literatúra. Ja si myslím, že práve muži... Nie je to ženský román. Nie je to ženský román. Muži by z nej mohli veľa čerpať tiež. Takže verím, že si ju čo najviac z nás a z vás prečíta. Ideme ju teda oficiálne pokrstiť. Ste pripravení, pripravené? Tak zavolajme ešte asi aj Fera Malika, nie? Ahoj. Toto je šéf vydavateľstva Brak, kde kniha vyšla. Áno. Tak ako ideme na to? Tak počkaj, ja ti podám asi nejaký mikrofón. Páči. Povedz, čím krstíme a niečo teda a potom ostatní ti pomôžu. Jasné, ďakujem. Tak možno vy sa zatiaľ môžete nejak presunúť na pódium. Ja v prvom rade ďakujem. Ďakujem, že sa toto podarilo zorganizovať a že tá kniha vyšla veľmi pekne. Ďakujem naozaj Júli, že prišla s touto iniciatívou, ešte s Tomášom vlastne, Húčkom. A vôbec nás nemusela presviečať, my sme boli chytení hneď, len to proste trvalo. Ale presne, že potreboval to svoj čas, že mám pocit, že úplne ináč by tá kniha vyznela, keby proste sa vydala pred 5 rokmi a že... A to, že vlastne mi Šáňo Mušinka v jednom momente zavolal, že či vlastne poznám tú súvislosť medzi Zeou a touto knihou, tak to bolo úplne prekvapenie. Ja som dokonca pod jedným statusom sa objavilo, že výborný vydavateľský nápad, že teraz to vydať, keď tá Iveta akože ide v telke, že super si to vymyslel. Takže nie, tá kniha sa proste na nej sa pracovala asi 2,5 roka predtým. A potom aj to, ako vyšla, tak to ešte možno by som povedal, že okrem tých úžasných dôvodov, čo je presne to, čo tu zaznelo a absolútne s tým súhlasím. A ja keď som vlastne odpovedal na tú otázku, že prečo sme akože siahli vo vydavateľstve na túto tému, keďže sa tomu ako vyslovene nevenujeme, tak to je opak je pravdou. My sa práve že vo vydavateľstve zameriame na výborné knihy, na literárne skvelé knihy. A musím úplne priznať, že tá téma je super zaujímavá, ale keby nebola tak literárne spracovaná, aká je, tak vlastne neviem, či by sme úplne po tomto siahli, ale to je to zaujímavé na tej knihe, že to je proste výborná literatúra. A ten akože, ten nejaký spoločenský presah je tam naozaj sekundárny. A to, že vlastne spája aj rôzne generácie, tak dôkazom toho sú vlastne ilustrácie, ktoré sú v tejto knihe. A naozaj, že na tomto projekte alebo na tejto knihe pracovali ľudia, ktorí naozaj tú knihu zbožňujú, že Matúš Hnát, ktorý je vlastne víťazom Národnej ceny za dizajn a robil vlastne dizajn tej knihy, tak keď som mu to povedal, tak on povedal v moment, že jasné, že to je moja obľúbená kniha a poznal ju vlastne presne to české vydanie.
Robo Gabriš, čo je ilustrátor, má rôzne ilustrácie aj teda vo vnútri, aj takisto je použitá tá ilustrácia na titulke, tak povedal, že to je obrovská česť proste ponúknuť tie ilustrácie na túto knihu, pretože autorku poznal a veľmi si ju váži. Čiže tá proste synergia tých rôznych ľudí, ktorí na tom robili, a Alexander, okrem toho, že samozrejme napísal doslov, tak jeho cenné rady, tak bez toho by to nevyzerala tá kniha, ako vyzerá, a toto si ja nesmierne vážim. Takže len toľko ešte úplne na záver, ale treba to spomenúť. Kniha by nevyšla bez podpory či už Fondu na podporu umenia, alebo Fondu na podporu kultúry národnostných menšín. To tu určite musí zaznieť. A ideme teda krstiť, nejdem krstiť ja, my sme iba teda vymysleli, keďže je to 14. a super, že neviem, či úplne všetci ste single, ale určite odtiaľ to asi pôjdete na nejaké večere možno, tak ideme teda krstiť rúžami. Možno mala Elena aj rada rúže, to by bolo skvelé, neviem. Áno. V každom prípade, tak ja ti odovzdávam. Ďakujem. Nie, kľudne tu zostaň, lebo však aj kvôli fotografiám. Tak teda poďme na to. No poďte aj vy obidvaja sa chytiť, obidvaja ste teda boli toho nejakým spôsobom účastní. A ja ti dám mikrofón, môžeš niečo zapriať tejto knižke a teda háč tam tie lúpenie smelo. No tak to podržíš. Ďakujem. Nie, tak som strašne hrdá, samozrejme, keďže je to moja prababka a prajem jej len veľa dobrých čitateľov a hlavne chápavých čitateľov. A prajem jej, aby tí čitatelia komunikovali so svojimi priateľmi a rozprávali sa o tom. Krásne. Myslím, že to si zaslúži aj potlesk. Tak, nech sa knihe darí. Tak, fotky máte, porobte fotky. Zaujímavé, že krstíme ju vlastne teraz a ona je už takmer vypredaná, hej? Takže timing ako má byť. Ale chystá sa dotlač, aby sa upokojili tí, ak sa náhodou k nej niekto nedostane. Áno, chystá sa dotlač, bude niekedy v marci, ale toto, čo to tu vlastne naozaj vidíte, sú jedny z posledných kusov možno z tohto prvého nákladu, takže neváhajte. Neváhajte, berte. Myslím si, že po tom, čo sme dnes o tej knihe počuli, tak asi je to naozaj veľmi, veľmi zaujímavé čítanie. Ja som ju čítala, odporúčam ju a týmto pádom ďakujem vám, všetkým diskuterom. Ešte sa vám poďakujem raz, lebo ešte ty by si to mohla uzavrieť piesňou, ako sme sa dohodli. Takže vy sa pokojne usaďte, Feri, ďakujeme. A teda poprosím ešte Michala a ešte, aby sme sa pekne rozlúčili trošku tak hudobnejšie. Tak Zea. Raz, dva. Ja som veľmi rada, že vám môžem teda zaspívať ďalšiu vec, ktorá je z môjho albumu Burning Light. Song Growing má taktiež veľmi výnimočné miesto v mojom srdci a Song Growing je, aby som vám ho iba trošičku priblížila, napísali sme ho v mojej životnej situácii, kde som práve na chvíľku napríklad odišla zo Slovenska, presťahovala som sa do Čiech, lebo som trošku mala pocit, že som v určitých veciach bola nepochopená, mala som pocit, že som neúspešná, že sa mi teda vôbec nedarí a mala by som so všetkým skončiť, čo robím. A keď som teda na chvíľku zmizla, tak niektorí ľudia v dnešnej dobe majú pocit, že keď vás nie je vidno na sociálnych sieťach, tak ste neúspešní a nemáte nič iné na práci, čo samozrejme nie je pravda. A tento song odkazuje na to, že je veľmi v poriadku si vziať tú pauzu, je úplne OK, nebyť úplne stále aktívny, pretože ja som najviac vyrástla práve mimo, keď som nebola na očiach a ten rok, dva mi strašne pomohol, pochopila som veľa vecí, úplne som sa naučila novým veciam a o tom je ten song Growing, pretože sa v ňom spieva I'm not going, I'm just growing. Takže ak v tichosti rastiete, neznamená, že nie ste neúspešní alebo už sa nikdy nevrátite a nebudete robiť to, čo vás baví. Takže asi len toľko, kľudne si tú pauzu vezmite a venujte sa sami sebe. Shadows in the past, new light at last, shine through, it
trying to hold me back. Let go, let go, let go. I'm not yours to hold. 'Cause I can feel the times are changing. We do it so natural. It takes me in. 'Cause I can see reflections of all my mistakes to fade away. I'm not going, I'm just growing. Not going, I'm just growing. I'm not going, I'm just growing. Can't stop, won't stop me growing. I'm not going, I'm just growing. Not going, I'm just growing. I'm not going, I'm just growing. Can't stop, won't stop me growing. Michal Bugala, ďakujeme vám veľmi pekne. Tento potlesk ešte patrí vám. A ďakujem veľmi pekne aj ďalším vzácnym ľuďom, ktorí sa tu dnes podielali na tejto diskusii. Julia Vráblová a Alexander Mušinka. Ďakujem vám veľmi pekne. A držíme palce aj pri dotlači tejto knihe. Naozaj odporúčame. Narodila som sa pod šťastnou hviezdou. Neobanujete, je to tak však. Ďakujeme vám veľmi pekne. Moje meno je Veronika Cifrová-Ostrihoňová a ďakujem, že ste nás si dnes prišli vypočuť. A želáme vám ešte, čo je valentínsky, pekný valentínsky večer alebo pekný, bežný, útornejší večer. Držte sa.